Neboj. Udri rameno, raketka tam, kde ideš podať. No, toto už malo smer lepší. Pekne vyššie ručka a udrem. 0,15. Riško, v kľude. Neboj sa, zvykneš si, 1-2 hry, bude to dobré už. Do 6, áno. Poď, podaj, nečaká to. To je jeho chyba, že sa tam prechádza. Tak. Výborne. Išiel si... Dobre si išiel, Riško, všímaj si, kde stojí. On stál na opačnej strane, tam už zabí do opačnej. Ale raketku musíš mať pripravenú. Ty si mal raketku stále dole. Už lopta letí, raketka hore, aby si mal viac času na úder. Ale pekne si sa držal. 0,30.